Tak by som sa aj definoval, proste človek, ktorý sa snaží akoby dávať trošku takej úprimnosti do takého falošného sveta showbiznisu alebo čo. Ja si myslím, že keď ženy majú príliš veľa moci, tak veci nefungujú. Ja si myslím, že ženy nemajú prirodzenú schopnosť riadiť veci. A častokrát je ten problém, že oni chcú tie privilégia mužské, ale nechcú tie povinnosti mužské. Vieš, že ona chce, aby si ju bral rovnocene, ale už keď sa platí za večeru, tak už nechce, aby si ju bral rovnocene. Vieš, že oni častokrát si vyberajú, kde chcú byť tí chlapi. Máš aj pravdu, ale zmeňme troška tému, lebo keď nás stretnú babi nejaké v auparku, tak nás s kabelkami ukabelkujú po hlavách. Tvoj ocino vlastne tu bol na Ofasleme, keď si prehral. Áno. Viem, že si mal vtedy antibiotika a tak ďalej, ani si to moc nejak nespomínal. Hej. Vlastne prehral si, a ne nejaký ťažký knockout, ale bolo to počítané ako KO. Došiel sa pozrieť na tento zápas, ktorý si vyhral? Nedošiel sa pozrieť. Akože jeho filozofia za tým je taká, že proste najcennejšie, čo v živote máš, je tvoj mozog a je hrozne hlúpe, akoby tráviť voľný čas tým, že si ho proste nechávaš do neho udierať. Jemu sa celá tá ideológia za tým nepáči. A on nejakeby sa to snaží bojkotovať v mojom živote. Lebo tak nemôže mi to zakázať, ja som dospelý, ale snaží sa to bojkotovať a snaží proste, sa... Proste je proti, hej? Neexistuje podľa mňa tak dobrý pocit na celom svete, ako keď niekoho proste zbiješ. Mne to príde strašne... A zbiješ alebo vyhráš? Tak to ide ruka v ruke tuto, ale... Ale aj to, že keď porazíš niekoho v basketbale, tak akože je to príjemné, ale nedáva ti to taký ten úplne... Taký ten živočíšny pocit proste sily, keď niekoho vypneš. Cez internet si strašne v bezpečí. A podľa mňa, keď naše telo a naša psychika bola milión rokov zvyknutá na to, že bojujeme fyzicky a zrazu prestaneme z ničoho nič, tak aj keď to vyzerá ako dobrá zmena do našich životov ľudských, tak podľa mňa, keby nám to chýba. Vieš, že aj keď teraz proste, neviem, prišli... auta, tak to vyzerá ako dobrá zmena, ale máme obrovské percento obezity, že vlastne, že ty môžeš akoby zlepšiť spoločnosť, ale proste ty môžeš zlepšiť spoločnosť, ale neojebeš proste evolúciu a tvoje telo vždycky bude potrebovať to, čo sme robili vždy ako ľudia. Odkedy sa bijem, tak som oveľa kľudnejší človek, oveľa menej neurotický, oveľa menej stresujem. Keď si videl, že zo tvojej stajne, vlastne zo šatne, niekto prehnal knockout, vlastne Dano. Jak si sa cítil? Neprešlo to aj tak na teba, že prešlo. Dúfam, že aj mne sa to nestane. Prešlo, jasné. Ja som vtedy oľutoval, že som tam vôbec sa išiel na to pozerať, lebo to ma akože celkom poznačilo. Rozhodilo? Rozhodilo, hej. Jak si našiel ten kľud potom? Dýchaním nosom. Dýchal som, že 3 sekundy nádych nosom, 6 sekúnd vydych ústami. A to som robil stále. A keď som to chvíľku nerobil, tak už ma zase ovládal ten stres. Ale to chcel dopovedať, že vlastne, a toto presne, keď zažiješ proste tento nástup do vojny, čo je taká obrovská proste súčasť vždycky bola mužského života, tak potom tieto bežné, moderné kokotiny ti nerobia vôbec akože stres. Takže je to brutálna terapia proste bojovať, byť sa pravidelne. Je podľa mňa brutálna psychohygiena, aj veľmi dobré proste pre mozog. A každý muž, čo to vylúči zo svojho života, túto obrovskú súčasť, tak podľa mňa nebude absolútne spokojný. A toto je tá vec, ktorej veľa ľudí nerozumie, vrátane môjho otca. Ja nikdy nečítam komentáre, nikdy. To je najhoršie vec, čo môže robiť, lebo... Takže robia to zbytočne, keď do teba niekto rýpe, tak chceš im odkázať, že robia to zbytočne. Úplne, jasné, ja som rok neprečítal ani jeden komentár, lebo to je ďalšia vec, čo som hovoril o tej prirodzenosti, odkiaľ ako ľudstvo pochádzame, tak proste tvoja hlava, tým, že sme vždy žili v prírode, nebola zvyknutá na to, že budeš čítať proste komenty, vieš, lebo ty si pred 5000 rokmi nemal príležitosť proste vypočuť si na seba tak veľa zlého feedbacku v tak krátkom čase, vieš, že dajme tomu, že keď si bol nejaký lovec-zberač, niekde proste v jaskyni si žil, tak ti možno raz za rok povedal nejaký tvoj kamoš, že si kokot, vieš, ale nestalo sa ti nikdy, také bomby, hej, že by došlo 100 ľudí a povedalo by ti všetci náraz, že si kokot. Vieš, to je strašne veľká záťaž na ľudskú hlavu, lebo naša hlava není prispôsobená na to, aby sme takéto veci zvládali. Takže tie komenty tam môžu len dojebať, si myslím. Ja svoje deti na 100% prihlásim na bojový šport. Na 100%. Podľa mňa, ja si v tomto bode myslím, že muž proste nebude nikdy správny muž bez toho, aby proste sa nebil.
To si ja takže tí, čo to berú, že to je len vymývanie mozgu alebo nejaké vybuchávanie, tak sú tam aj tieto pocity, čo si spomenul. Keď to dokázalo s tebou spraviť, no je že to... si aj tam preukázal tú pokoru po tom zápase. Ja nepoznám fightera, či by bol, že kokot. Reálne, že nepoznám túto. Dojdeš do hociakého ofisu, vieš, ja som programátor, dojdeš do hociakého ofisu, každý druhý čavo je tam proste, že kokot, arogantný, nepríjemný, neurotický, cholerický, proste neprajný. Tuto dojdeš do hociakého gymu, všetci sú proste extrémne pokorní, milí, príjemní, že proste, fakt ja mám pocit, že vždy, v gymoch sú, v takýchto fighterských gymoch sú vždycky proste najlepší ľudia. No akože kámo, že prvý pol rok túto bolo akože úplne peklo, fakt. Hlavne tie sparingy, to bolo hrozné, ja som sa tak strašne bál každýkrát, keď som sem išiel. A úplne si dodnes pamätám ten prvý a druhý tréning s tebou, to bolo hrozne ťažké niečo. Vtedy, z toho, presne, tá zmena, odkiaľ som prišiel sem, tak to bol strašne ťažký skok. Prvýkrát, čo som sa tešil na tréning, bol 45. Ja som sem išiel 44 krát po sebe, že múky, cez hej. Bolesť, cez... zo strachom. No môžem potvrdiť, že ja som ťa tiež nešetril. No, som ťa dal aj na tú stenu tam s tými profikmi, s Jožom. Ty si ma tu raz aj úplne zmlátil. A ty by sa vtedy lakiť rameno. No. Vďaka Bohu, akože prepáč, ale ty si ma tam bomboval na zemi, si mi dal ground and pound. A ja som bol taký, že bože, kedy to už skončí. No a som si natiaľ rameno. A ty, že dopíče rameno a že vďaka pánu Bohu. Ten Baron nejaký je, nejakého nemám naštudovaného. S kým mal zápas Baron? On mal asi 3 zápasy a všetky, že strašne tragicky prehral, ale fakt, že to bola hamba úplná, že neurobil nič v tých zápasoch a nemal ani silných superov, ale neurobil nič, že každý ho proste hrozne zbil a stále z nejakého dôvodu sa cíti. No a akože je odo mňa výrazne menší, výrazne horší aj v tom boxe a on je taký šop, taký, on je vyslovene taký až taký nejaký by bol Rýpač, taký postihnutý, až mi to príde, vieš, že taký je divný čavo. Chcel by si ho vychovať troška, hej? Chcel a to ľudia píšu, že Baron, lenže akože to nebude asi úplne, že challenge, jaké by až tak, lebo on je fakt, že akože on je tragédia, on je také meme, ale ja som rozmýšľal, že s nimi som išiel bare knuckle. To by mal byť sranda. Keď už by som s ním mal ísť, tak ja by som mu fakt chcel ublížiť. Ja by som veľmi chcel rodinu, ja by som chcel dieťa, len môj problém s tým je, že moja priateľka je ešte na strednej. Takže... Ja som sa napríklad s ním neparal, hej? Tak ja mám 44 a moja mala 21, keď rodila, týždeň na to 22, takže ako, neviem. No... Práve, že keď už sa vracame k tým nejakým koreňom ľudstva a tak ďalej... Ne, akože ja súhlasím, no. Ja by som chcel oplodniť ideálne 18-ku, no. Avšak má rodičov, ktorí sú výrazne proti. A ty, ešte raz, keď sa vracáme k tým koreňom, tam sa pýtali alebo zobrali tú ženu, hej, hodili ju na pleco a proste si ju odnesli do stanu alebo kam do tej jaskyne. Pravda. A vykonali, čo mali, tak ja neviem. Nechcem ťa nabádať niečomu takému. Akože ja som zvažoval ju uniesť párkrát, ale nikdy som nemal akože od nikoho také, že požehnanie, takže toto budem považovať za požehnanie a možno to vykonám v blízkej dobe. Pobil som sa s takým veľkým chlapom, Pišta sa volal, 2 metre, ja neviem, 120-130 kg. Pobili sme sa, zbil som ho, ešte ma pozval, hej, na drink. Sice ja som si dal len džusík, vtedy som vôbec nepil, teraz si dám raz za 100 rokov, ale vtedy absolútne. A proste ešte ma pozval vlastne nejaký džus. Takže to bola úplne iná doba, ne? Dneska ťa niekto vyprovokuje, ty mu dáš facku a ešte ťa udá. A ešte si ťa natočí na telefón. Mne sa zdá, že tí ľudia tým, že majú ten prístup k tým informáciám a točia sa v tom a má to všetko špeciálne názvy, tak si to robia sami. Dneska jasne. Mladý človek dojde sem, nejaký fighter a povie, ja mám taký problém, hen taký problém a v podstate aký problém, ešte že ho sa mama donese, hej? A má toľko problémov. Hej. Takže tie veci niekedy boli proste tie hlavy úplne ináč nastavené u tých chalaňov. My sme mali zápasy za pár euro a išli sme ani koľkokrát som nevedel s kým, tam nejaký King Kong trojmetrový, potetovaný, aj tak som ho vypol za 20 sekúnd, hej. Aha. Ale hovorím, tie emócie, všetko, ani sme toľko peňazí nemali, viac som sa na to tešil, nikto ťa nehejtoval, nemal si ten stres zlyhania v tom, že teraz každý vie, že kto si, čo si, na internete tam rozdupuj ťa, hej, ak teraz toho vlastne aj Attilu za ten Renault a za to, že niekomu dal nejaký, že nejaké sympatie a tak ďalej. Čiže to bola úplne iná doba a myslím si, že bola taká uvoľnenejšia, taká tvrdšia, zdravšia. Vyšli sme tam a ukazoval si veci. My sme kúkali, že ježi, také niečo existuje a povedal si, že dobre, že na budúci týždeň ideme na zápas. Že jak ťa bil, tak ty si zrovna myslel, že sa ti to sníva, ne? No. Že si chcel byť model, alebo niečo takéto. Či to je...
To je pravda? No, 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 vyzerá som veľmi dobrá. Ako vznikla prezývka Black Mamba? Či to nejde ako zo sprchy? No. Vtedy si mal takú hrču a si mal prekržené nohy, no, svojho hlíka. No, no, no. Ja už nebudem zápasiť, no. Ja už nechcem. Tam písali, že niekto bude mať zápas o opasok a ja ti volám, že Ilíka, že kto bude mať zápas o opasok, však ty. Jak som ti zabudol povedať, no, že máš zápas. No, no. Dejak, ty, ja a Attila. Tak skús to opísať, ježiši, jak sme dopadli. Zabitý. Normálne. Ho no, normálne ho ťahali von. Poďme sa baviť na rovinu. Niektorí ľudia aj spomínajú teraz v tých komentoch aj tak, že Attila sa dohodol. Že kto je tento Chávez? Hovorím, že tento je Conor. Hovorím, že čo ti jebe, že s ním to idem. Fakt som sa z neho posral tak, ako z nikoho ešte života. No, Octagon mi veľmi pomohol, ale ja som tiež pomohol Octagonovi. Tie zápasy videli, boli epické. Akože tie zápasy boli, že brutálne.